teraz si priznám s niečím. Ja som vo svojej histórii mala... Takto ako, ty si ma pamätáš, že som tam bol medzi tými? Ja si ťa pamätám veľmi dobre, pretože vo svojej detskej histórii, alebo teda nejakej histórii, to bolo... Ja som nikdy nemala plagáty spevákov, hercov, nikdy som nemala proste nič vylepené na stene. Až na jeden prípad, ktorý sa týka aj teba a proste mala som ťa na dverách svojej detskej izby vylepeného. Milí televízni diváci, práve som sa dozvedel šokujúcu správu. Týmto by som teda ukončil našu show. Toto musím rozdýchať. A vieš čo, rozdýchaj to, lebo strih, 20 rokov neskôr sme sa stretli na jednej akcii a Ríško sa ma spýta, že či sa so mnou môže odfotiť na Instagram. A vtedy mne vybuchol vesmír a hovorím, to nie je možné, že tento človek, ktorého som mala na dverách svojej detskej izby, sa chce so mnou odfotiť. Tak hovorím, že zázraky sa dejú a život je spravodlivý. Tak toto je neskutočné. Ja sa cítim jak vo filme. Som normálne na nejakom pláne, ako splňte želania, ako deťom. Snívajte s nami. Tak snívajte s nami, presne, presne. Hviezdy Citronády Ríša Littnera vám prináša Kaufland Card. Buďte s ňou hviezdy aj vy. Kaufland.